Ahojte priatelia, sledujete Maturitu v mobile. V dnešnom dieli si spolu preberieme tému Slovenská próza po roku 1956. Tak, poďme na to. Maturitu v mobile ti prinášajú Mobil Online, Samsung a Banskobystrický samosprávny kraj. Priatelia, v predošlých videách sme si druhú polovicu 20. storočia v slovenskej literatúre rozmenili na drobné. Teda kvôli prehľadnosti sme si zadefinovali etapy vývoja spoločnosti a literatúry. Dnes by sme si mali priblížiť slovenskú prózu v rokoch 56 až 68 a potom 68 až 89. Významným medzníkom je rok 68, keď došlo k nástupu normalizácie. 60. roky sú v tomto kontexte považované za najslobodnejšie literárne obdobie v 20. storočí. 70. roky sú obdobím návratu k neostalinizmu a ideologickej cenzúre, aj keď tá už nebola zďaleka taká intenzívna ako v 50. rokoch. Dokonca v 70. rokoch vyšiel celý rad umelecky hodnotných literárnych diel, najmä románov, takže 70. roky pokladáme za zlatý vek moderného slovenského románu. Ladislav Mňačko patrí popri Kláre Jarunkovej najprekladanejším slovenským autorom. V 50. a 60. rokoch bol jednou z najvýraznejších osobností slovenskej literatúry a žurnalistiky. Po roku 68 emigroval a stal sa zakázaným autorom v Československu. Mňačkov román Smrť sa volá Engelchen má autobiografický charakter a patrí k najlepším dielam povstaleckej prózy. Dominantou Mňačkovej tvorby je však dokumentárna próza. Najväčšej čitateľnosti sa tešili knihy reportáži, najmä oneskorené reportáže. V nich podal pravdivé svedectvo o politických procesoch v prvej polovici 50. rokov, o zničených osudoch nevinne odsúdených ľudí. Osobnostnú aj spoločenskú deformáciu komunistického režimu karikoval Mňačko v románe Ako chutí moc. Rozpráva o tom, ako sa z čestného bývalého partizána stal karierista a bezcharakterný politik. Ladislav Ťažký patrí ku generačne starším prozaikom, ale do literatúry vstúpila v 60. rokoch, lebo odmietal princípy socialistického realizmu a schematizmu. Inšpiroval sa modernou prózou a už v prvotinách sú prítomné všetky typické črty jeho ďalšej tvorby, teda prvky existencializmu v podobe hraničných životných situácií, lirizácia, využívanie symbolov, dôraz na psychiku človeka, preváha vnútorných monológov, záujem o mravné a filozofické otázky, pomaly plynúci dej, často baladický a ešte emocionalita. V oblasti formy teda Ladislav Ťažký viaceré tendencie v slovenskej literatúre prehlbil a o iné, nové literatúru obohatil. V oblasti obsahu témy je to inak. Ladislav Ťažký, rodák z Čierneho Balogu na Horehroní, vyštudovaný kartograf, v roku 43 narukoval na východný front. Po vypuknutí SMP, keď Nemci odzbrojili slovenské divízie na východnom Slovensku, bola jednotka Ladislava Ťažkého internovaná v Rumunsku. Z tábora sa mu podarilo ujsť, ale v Maďarsku ho zatkli a poslali do zajatia v Rakúsku. Tam pracoval až do skončenia vojny. Po vojne pôsobil vo viacerých kultúrnych a politických inštitúciách. Keďže v roku 68 odsúdil vstup vojsk do Československa a už predtým kritizoval viaceré postupy komunistickej strany a stav spoločnosti, bol vylúčený z komunistickej strany a zväzu spisovateľov a nemohol publikovať. Po novembri bol čestným predsedom Spolku slovenských spisovateľov a vrátil sa aj do literatúry. Tento životný príbeh vám rozprávam, pretože potom lepšie pochopíte, prečo by sme Ladislava Ťažkého mohli zaradiť aj do slovenskej povstaleckej prózy. V 60. rokoch totiž vyšiel jeho autobiografický román Amen Mária s podtitulom Sami dobrí vojaci. Hlavnou postavou je kartograf Matúš Zras, ktorý rozpráva svoj príbeh v prvej osobe. Opisuje osudy slovenských vojakov, ktorí bojovali po boku Nemcov. K téme druhej svetovej vojny sa vrátil Ťažký v pivnici plné vlkov a v zbierke Pochoval som ho nahého. Autobiografický hrdina Matúš Zras sa objaví aj v 80. rokoch po viedkovej knihe Márie a Magdalény. Silné autobiografické črty majú často aj literárni hrdinovia ďalšieho autora, ktorý vstúpil do literatúry v 60. rokoch, Andreja Chudobu. Príbehy svojráznych poviedok a noviel sa odohrávajú v autorovom rodnom kraji, v Leviciach a okolí v povojnových rokoch. Dôležité miesto v nich má vidiek a príroda. Ide väčšinou o ľúbostné príbehy psychologicky prepracovaných postáv. Chudoba písal mimoriadne kultivovaným lyrickým štýlom.
Jeho prózy sa tešia čitateľskému záujmu aj preto, že často obsahujú tajomstvo alebo majú charakter detektívky. Ako experimentujúci mladý autor vstúpil na stránkach mladej tvorby do literatúry Anton Hikiš. Pozornosť budil novelou Sen vchádza do stanice. Na železničnú trať sa omylom dostane vagón, ktorý môže zapríčiniť nešťastie. Vyhrotená situácia preveruje charaktery ľudí. Časové pásmo a snové vízie sa prelínajú a mimoriadnej čitateľskej pozornosti sa tešila aj novela Naďa. Do generácie mladej tvorby patrila Jaroslava Blažková. V 60. rokoch bola čitateľsky najobľúbenejšou autorkou, ktorá otvorene a nekonvenčne zobrazovala problémy vtedajšej mladej generácie. Taká je zbierka noviel Nylonový mesiac a zbierka poviedok Jahniatko a Grandi. Ďalším členom mladej tvorby bol Ján Johannides. Jeho tvorivé začiatky v 60. rokoch sú výrazne ovplyvnené existencializmom a novým románom. Problémy moderného človeka, samota, otázka vnútornej slobody, bytie, úzkosť a strach dominujú v zbierke noviel Súkromie, aj v knihe Podstata kameňolomu. V druhej polovici 70. rokov vydal Johannides novelu Nepriznané vrany. Rovnako aktuálno bola balada o vkladnej knižke, ktorá analyzovala vzťahy v malomeštiackej rodine, v ktorej majetok a peniaze hrali najdôležitejšiu úlohu. Vincent Čikula začal krátkými prózami, ktoré majú niekoľko spoločných znakov. Odohrávajú sa v autorovom rodnom kraji. Často majú autobiografický charakter. Hlavné postavy sú dedinskí ľudia a čudáci z periférie života. Zobrazovanie postáv a konfliktu obsahuje humorno-groteskné i tragické prvky. Čikulovo rozprávanie je veľmi detailné a široko rozvetvené. Majstrovským dielom Čikulu zo 60. rokov je novela S rozárkou. Baladicky ladený príbeh rozpráva mladý chlapec Ondrej, ktorý žije so svojou duševne zaostalou sestrou Rozárkou v rodičovskom dome. Usiluje sa postarať o sestru, no nepodarí sa mu to a Rozárka skončí v sociálnom ústave. Po normalizačnej odmlke sa Čikula vrátil k literárnej tvorbe a v druhej polovici 70. rokov píše svoje vrcholné dielo, trilógiu Majstri, Muškát, Vilma. Dej sa odohráva počas druhej svetovej vojny, SMP a po skončení vojny. Na stránkach mladej tvorby začínal aj Rudolf Sloboda. Dobová kritika sa o ňom vyjadrovala, že odmieta a nechápe hodnoty socializmu. Fakt je, že do literatúry voviedol antihrdinu. Aby ste rozumeli, ak socialistický realizmus žiadal literárneho hrdinu ako budovateľa cieľavedomého človeka práce a socialistického optimizmu, ktorý smelo kráča v ústretí svetlým zajtrajškom, Rudo Sloboda vytvoril presný opak. Jeho hrdina, mimochodom často autobiografický, je plný skepsy, sebairónie, pochybností, nenachádza si miesto v živote, je nevyrovnaný a osamotený. Taký je Urban Chromý z románu Narcis, ale aj hrdinovia ďalších próz, Britva, Šedé ruže a iných. Slobodové prózy sú postmodernistické, prelína sa v nich realita s prvkami grotesky, paródie, humoru a výsmechu. Na kone! Žiadne nemáme, tak utekajme! Legendárne hlášky, ktoré zľudoveli. Správne, pachohybský zbojník. A autor scenára, viete? Peter Jaroš. Ďalší z generácie spisovateľov, ktorí vstúpili do literatúry v 60. rokoch 20. storočia a využívali vo svojej tvorbe prvky európskeho a svetového modernizmu. Jaroš spočiatku uplatnil prvky existencializmu a antirománu, neskôr načrel do postmoderny a magického realizmu. V prvej fáze Jarošovej tvorby dominovali dobové trendy, tematika všedných dní, dobové problémy mladých ľudí, dôraz kladol na psychológiu postav a redukciu deja, vplyv existencializmu a antirománu. Také sú novely zo zbierky Popoludnie na terase, Váhy či Putovanie k nehybnosti. Na prelome 60. a 70. rokov sa Jaroš zameral na témy detstva, domova a dediny. Zo žánrov dominuje poviedka, vystavaná pomocou nových kompozičných postupov s výrazovými prvkami postmoderny a magického realizmu. V príbehoch sa prelína realita a výmysel, autor často využíva grotesku a paródiu. Kultovým dielom slovenskej literatúry druhej polovice 20. storočia sa stal Jarošov román Tisícročná včela. Na osude troch generácií pichandovcov od 80. rokov 19. storočia do 1918 zobrazil Jaroš pohnutý osud slovenského národa v tomto období.
Román má bohatú dejovú líniu, v ktorej je realistický príbeh obohatený o prvky grotesky, paródie, satíry, humoru, o fantazíne a snové prvky. K popularite tohto románu prispelo iste aj nakrútenie rovnomenného filmu uznávaným režisérom Jurajom Jakubiskom. Ladislav Balek, najznámejší autor slovenského juhu, tiež začal tvoriť v 60. rokoch experimentátorsky. Jeho prvé diela opisovali tragické životné pocity, je v nich silne prítomný vplyv existencializmu. V ďalšej tvorbe Balek upustil od experimentovania, priklonil sa k tradičnému realizmu s prvkami lyrizmu. Vrcholom tvorby Ladislava Baleka je román Pomocník s podtitulom Kniha o Palánku, pričom Palánk sú šahy, mesto v slovensko-maďarskom pohraničí. Osou románu je príbeh bývalého partizána po vojne mesiara Riečana a jeho pomocníka Volenta Lančariča. Druhá kniha o Palánku sa volá Agáty. V 70. rokoch vstúpili do literatúry ďalší talentovaní prozaici. Dušan Dušek je autorom poviedok a scenárov. Slovenskú literatúru obohatil o nový rozprávačský štýl. V maximálnej miere využíva možnosti slovenského jazyka, často používa nárečové a ľudové výrazy aj študentský slang. V popredí je detský alebo chlapčenský rozprávač. V príbehu dominuje vľúdny humor, jemná erotika a poetika, sen a detstvo, časté sú prvky iracionality, fantázie a tajomnosti. Tematicky sa Dušek pohybuje v okruhu detstvo, domov, záhorie a často vytvára prozaickú miniatúru, v ktorej na malej ploche dokáže zobraziť ľudské osudy a jedinečný poetický svet. Jozef Puškáš je ďalším významným predstaviteľom súčasnej slovenskej prózy. V jeho dielach sa objavujú prvky grotesky a absurdity, ale celkovo prevažuje skôr realistický spôsob zobrazovania. Poviedky majú rôznu žánrovú formu. Od psychologickej poviedky, cez sci-fi až po horor a grotesku. Spisovateľom nevšedného talentu je Dušan Mitana. Je predstaviteľom literárnej postmoderny, ku ktorej vo svojich poviedkach pridal prvky mystiky, absurdity a hororu. Už jeho prvú zbierku poviedok Psie dni literárna kritika odmietla ako deštruktívnu, provokatívnu a škandalóznu. V období socializmu mohol Mitana publikovať svoje prózy iba s ťažkosťami, respektíve po výrazných úpravách. Osou jeho poviedok sú neobyčajné, absurdné príbehy s neočakávaným alebo dokonca šokujúcim zakončením. Poviedky sú mnohovýznamové a čitateľ si ich môže interpretovať po svojom. Iste ste čítali Nočné správy. Takže priatelia, sme na konci ďalšej témy. Poďme si teraz spolu na našej tabuli zopakovať tie najdôležitejšie informácie. Ahojte!